Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Lovec minci. Ak chceš chytiť svoju korisť, musíš byť trpezlivý. Nehyb sa, dokiaľ si nebudeš istý, že korisť ti neujde. Zober 5 minci. Slávny lovec Senik súhlasil, že sa stane tvojim trénerom. Mince sa objavujú a miznú po krátkom čase. Choď iba ku minciam, ktoré sú bližšie ako 20 metrov. Napíš funkciu, ktorá rozhodne, či sa ti oplatí bežať pre mincu. Tá funkcia bude vracať true, ak je minca blízko, inak vráti false a vtedy pre ňu nebudeme bežať. Senik ťa otrávil, aby urobil tréning zaujímavejším. Jed účinkuje iba počas pohybu. Táto funkcia by mala zistiť, či je vzdialenosť ku minci menšia ako 20 metrov. Tak máme zistiť vzdialenosť ku minci. Tu mincu dostaneme z tohto parametra. Takže vzdialenosť sa zisťuje pomocou metódy distance to. Cieľ bude tá minca. Ak bude vzdialenosť menšia ako 20 metrov, tak naša funkcia vráti pravdu a okamžite sa ukončí. Inak vrátime false. Tu máme cyklus start true, ktorý sa opakuje do kolečka. Nájdeme si tu najbližší predmet, dáme ho do premennej item, ak ten predmet existuje. Tak zavoláme funkciu, je minca blízko, s argumentom item. A ak nám tá funkcia vráti true, čo sa stane v prípade, že vzdialenosť ku minci bude menšia ako 20, tak sa vydáme na jej pozíciu. Pozíciu predmetu zisťujeme tu, tu je x-ová pozícia, čiže stĺpec, a tu je y-ová pozícia, čiže riadok. Odoslať. Toto je značka otrávenia. To nám postupne ubúda zdravie. Končím túto lekciu, kde sme opäť pracovali s navratovou hodnotou funkcie. Opäť to bola navratová hodnota typu boolean. Logická hodnota true alebo false.